Želám príjemný želám príjemný adventný podvečer. Máme čas na naše anielské správy z hviezd. Z ďalších dimenzií. Anieli, žiadam vás o ochranu, Veľká Matka, Veľký Otec, Veľký Duch. Žiadam vás o vedenie. Karty očistíme. Takže poďme sa pozrieť na správy, ktoré pre vás budem čanelovať na obdobie splnu, to znamená na 27.11.2023. Máme Sln v blížencoch. Avšak je to prelomové obdobie medzi škorpionskou sezónou, ktorá vlastne pomaly ukončila svoje pôsobenie a zároveň sa veľmi rýchlo blíži sezóna strelcov. Strelci všetko najbrali, tam želám. Čo to znamená? Z emocionálnej oblasti sa presunieme do oblasti duchovne zábavnej, by som povedal. Strelci sú v kombinácii s blížencami poriadne divokí a dosahujú svoje ciele. V tom prípade, ak majú zharmonizované svoju energiu, dobre, poďme pozrieť na to, že čo karty. Čo karty vravia na túto oblasť. No, máme tu shapeshiftera. Máme tu staršinu. Máme tu rytiera. Máme tu fázu mesiaca. Krásny spln. Viete? Nádherný spln so všetkými fázami. Tvoje sa do kartičku, krása. Máme dvojdu. Dobre. Príde mi tu následovná informácia. V tomto období, akoby ste mohli zažiť duchovné alebo multidimenzionálne stretnutia. Čo sa týka blížencov a strelca, táto rýchlosť, kombinácia tejto komunikatívnej rýchlosti, ja by som povedal komunikatívny blíženc, komunikatívny strelec je ten najrychlejší z celého zodiaku. Naznačuje to obdobie rýchleho prepájania, rýchlej komunikácie, rýchleho napájania sa na všetkých, na rôzne sféry. Mne to príde, ako by tu boli tri rôzne svety. Prvý svet, reprezentovaný teda shapeshiftermi. V indiánskych tradíciách verili, že toto sú nebezpečné tvory, shapeshiftery. Poďme sa pozrieť, čo je tu napísané. Je tu napísané teda, že premente sa a odhalte svoje dary. Pozícii s našim spolom. To, čo sa zažívalo na jar. To, čo sa zažívalo predtým, ako začalo leto. Signalizuje, mnohí z vás budú aktivovaní, budú prepojení so svojimi predkami, budú spoznávať svoje schopnosti, dary. Zažijete alebo zažijú, mnohí ľudia zažijú, tí, ktorí sú otvorení, tí, ktorí sú schopní to vidieť, dačo paranormálne. Para znamená neobvyklé, alebo čo sa týka nášho mimozmyslového chápania. Či už stretnutia UFO, alebo rozpoznanie toho, že medzi nami, medzi ľuďmi sa hýbu rôzne tvory, rôzne entity. 6. mesiaca,
splnú, to bude krásne vidieť. Dva dní pred, dva dní po. Čo to znamená? Oči na štopka, všetky zmysly pripravené a tretie oko otvorené. To je najpodstatnejšia záležitosť. Tá druhá sféra je tu staršina, taký australský. Prekonajte vzorce predkov. Vidíme, že obdobie, kedy komunikácia s rodinou, čistenie rodinnej karmy bude kľúčové. Jeseň, podzim, hodnoťte svoje staré a odpočívajte. Po komunikácii s rodinnými členmi, po návšteve, adventnej návšteve, si určite doprajte čas na rekuperáciu, na jednoduchý odpočinok. Ja to predtým pripomínam ešte o niečo, ale je tu teda rytier. Je to nejaký templársky rytier. Pozadí s rúžami. Vychutnávajte si svoje rúže. Zároveň buďte odvážni a úprimne, hovorí karta. Príde mi to ako templár, ktorý strážil svätý grál. Máme tu kartu reprezentujúcu leto. Užívajte si radosti a svetla. Ak je možné v týchto dňoch, a ak dopraje počasie, vystavujte sa slnečnému žiareniu. Choďte von, choďte na prechádzku. To bude to najlepšie, čo môžete urobiť. Keď si zoberieme všetky karty dohromady, príde mi to, že zarovnanie sa s vyšším cieľom, s vašou skutočnou misiou, prípadne zvolenie si toho, že či to chcete vidieť, alebo či chcete zostať pri nejakých pôvodných veciach. Tieto časy sú pomerne krušné. Vaša misia, vaša úloha, lebo on mal úlohu strážiť grál, bude to, aby ste prijali a zbytočne sa nebránili tomu, čo je dané. Avšak, popri tom, čo je dané, môžete použiť vašu metódu buď prepájania, alebo komunikácie, alebo duchovného ponímania. Pretože blíženci sú tí komunikatívni, ako som spomínal. Strelec je ten, ktorý má 4 nohy a môže cválať poriadne rýchlo. Zároveň, keď si spojíme s ďalšou astrológiou, máme naproti Slnko, teda naproti Lune, spolu s Marsom. Oni budú niečo ako fanklub. Oni vás budú motivovať, budú dodávať, posúvať vám energiu. Vás to bude hnať vpred. Zároveň tu máme Saturn. Saturn bude akosi snažiť striktným spôsobom kontrolovať veci. Ale keď to dáme všetko dohromady, túto energiu, je to asi ako Ronald Weasley, keď išiel na metlobalový zápas a bojoval tam s niekým. A keď mu dal energiu, kvázi mu povedal, že to je Felix Felicis, tak taký elixir na tekuté šťastie, no tak by sa dalo povedať, že tekuté šťastie, ja nemyslím bálenku, ale ide o to, že vy máte v sebe nejaký skrytý potenciál, ktorý môže byť limitovaný vašimi rodinnými členmi a vašou úlohou je to, aby ste ho aktivovali, aby ste ho urobili. Čo sa týka mimozemšťanov, čo sa týka teda tých multidimenzionálnych bytostí, bude čas na upgrade vedomia. Tí, ktorí budú chcieť. Spôsobí to nové vnímanie, to zmyslové aj inteligenčné vnímanie celej reality. Prenadstavovanie všetkého. Tieto zmeny, to, keď budeme nové obvody, nám dovolia zažívať život spôsobom, ktorý bude pripomínať niečo ako
životy z gréckých bájí, alebo životy z Indiana Jonesa. My si dokonca budeme môcť vybrať manifestáciu nášho života tak, ako nám najviacej vyhovuje. Ďalšia vec. Vy si dovolte. To je tá podstatná vec. To je to podstatné slovo. Dovoliť si. Dovolte si mať spokojné vaše emocionálne, inteligenčné a fyzické telo. Vtedy ide manifestácia rýchlo a ľahko. Avšak, ak začnete zažívať veci ako z antickej mytológie, keď aktivujete váš božský potenciál, budete sa pýtať seba, že aká je vlastne vaša úloha, či patríte k tým dobrým alebo k tým zlým. Aká je vaša supersila? Vy už možno v tomto momente začínate vnímať, že sa deje dačo prazvláštne. Avšak spýtajte sa, keď sa tu bude aktivovať, alebo keď budete používať vaše schopnosti, či si na strane ničenia a agresie, alebo či si na strane tej tvorby, ochrany a pochopenia. Prípadne, či balansujete obidve sféry. A dáme ešte tri karty. Bude tam misia. Ťažoba sveta. Uzemňovanie. Dobre. Tieto dve karty by som dal k sebe. Teraz na tom vyzerá ako nejaká bubáčka, ako nejaký strašidelný tvor. Mne to príde, že v momentoch, keď ste s dobrými ľuďmi, môžete byť tou svetlou bytosťou. Ten tam však budete musieť prepnúť na tú temnú, hrozivú, krvivačnú beštivu, ktorá sa s ničím nepára. Vaša úloha je vyrovnávať, harmonizovať, balancovať. Keď si budete zažívať tieto upgrady vedomia, budete mať tie supersily. Ja vám odporúčam, skúste sa oslobodiť z tých cyklov. Použite tie schopnosti na oslobodenie sa z tých cyklov vašich predkov. Napríklad, ako bol v tých gréckych alebo teda antických príbehoch. Tí bohovia mali super schopnosti, ale stále robili nejaké veci, čo sa týkalo intríg, čo sa týkalo majetkov alebo peňazí. Pripomínalo to také celebrity dnešného sveta, by som povedal. A keďže sme začali tú tému majetku a peňazí, toto obdobie mi príde ako zvolenie si cesty, taká príprava na tú cestu, čo všetko si potrebujete zbaliť. A zároveň taká schopnosť flexibility alebo reagovania na vlastne na tie situácie, ktoré budú nastávať. Alebo adekvátne reagovanie, adekvátne flexibilné reagovanie na zmeny v tej kvázi vodnárskej sfére. Táto karta mi trochu čiastočne pripomína takého vodnárika, ktorý cestoval hviezdami, cestoval celým univerzum a na chvíľu si potrebuje odpočinúť. Má v ruke ten meč. Pripravený, keďže je to rytier, odseknúť a bojovať za správne veci, za správnu vec. A ako by sme vstupovali do sféry, tej finančnej sféry, tým, že chceme robiť to, čo nás naozaj baví. To, čo potrebujeme robiť, čo potrebuje naša duša. A zároveň, keďže máme vodnárskú dobu, pýtajte vo veku vodnára, pýtajte sa seba, akým spôsobom ku vám prúdia peniaze. Vodnári
sa pozerajú na peniaze ako na energiu. Tak si uvedomte, že či k vám peniaze pribúdajú z práce, či k vám idú cez klientov, cez ľudí, či k vám idú z biznisu, z investovania. Slnko s Marsom to budú doslova posúvať pre, budú vás motivovať. Preto tieto šialené nápady, originálne metódy zarábania, zábavné, lebo vodná sa rád zabáva, tá detská radosť, sú možno risky na prvý pohľad, ale aj Krištof Kolumbus, keď šiel za svojim snom, tak bolo tam veľa ľudí, ktorí mu hovorili, že tam sú žiadne ďalšie kontinenty, tam raz, dva, tri, žiadne ďalšie kontinenty tým smerom nie sú. Skutočnosť bola nakoniec iná. Boli tam. Bolo tam obrovské množstvo zeme. Dobre. Hľadajte originálne metódy, zábavné veci, to, čo naozaj chcete robiť. Nie, čo musíte robiť, ale čo chcete robiť. Ja viem, je ľahké to povedať duplom na Slovensku a Česku, ale v tom momente, ak sa dáte do pozície, že chcem si nájsť, chcem robiť to, čo ma naozaj baví, prídu ľudia, ktorí vám to ponúknú. Prídu situácie, možnosti. Čo sa týka tých ľudí, vzťahy. V tejto oblasti, keďže máme pravo medzi škorpiónom a strelcom, čakajme niečo ako lámanie ľadu, pretože tá škrupina, taká škrupina škorpiona, kedy oni sa snažia tváriť, že sú že na oko bezcitní, ale v skutočnosti sú emocionálne milujúci. Presúvať zase do fázy blíženecko-streleckej bude poriadna divočina v oblasti vzťahov. Mne tu príde, že sa vyskytnú určité emocionálne vlny nálady, takže pripravte si kapesničky. Zároveň bude možnosť sa ako si porozprávať s svojim bývalým alebo so svojou bývalou, prípadne im poslať do astrálu nejaké odkazy. Úplne bude stačiť, ak sa dobre porozprávate. Čiže nemusíte sa vrácať dohromady, ale tí, ktorí chcú, tak môžu to zarovnať a môžu sa vrátiť so svojím bývalým alebo so svojou bývalou. Opäť, vítajte vo svete vodnára. Ja teda dopoviem to, že vodnár sa na vzťahy pozerá ako na tvorivú energiu. Ten vzťah má byť tvorivý, kreatívny. Takže budete môcť rekreovať, teda pretvoriť vaše vzťahy. Zároveň so správnymi ľuďmi budete môcť aj rekreovať, budete môcť aj odpočívať. Ťažoba sveta. Hranice nechajte ísť, nie je to vaše, čo by ste mali riešiť. Tie veci, ktoré budú ľudia po vás vyžadovať. Možno, že sa vás budú snažiť nejakým spôsobom ovplyvniť. Nájdete ľudí, s ktorými sa cítite príjemne, s ktorými môžete sa ísť niekde kúpkať. To uzemnenie, ako som spomínal, to množstvo zeme. Učíme sa, tí, ktorí sú starci, alebo ktorí majú ešte nadania a tie dary. Učíme sa chovať ako ľudia. Učíme sa byť ľudskými. V tom svete, v ktorom žijeme s ďalšími ľuďmi. V tom svete, kde vy ste sami sebou, ste tou multidimenzionálnou bytosťou, tam môžete byť slobodní. Dobre. Ľudia. Oslobodiť sa z cyklov je zložitá vec. Je to, ako by ste mali hafina na obojku od mala. Teraz dáte ten obojok dolu a snažíte sa ho učiť na to, aby mohol ísť. Je to nepopísateľný pocit. Tá vaša úloha prekonať takéto paradigmy bude pomerne zložitá. Ale vzhľadom k tomu, že sme v
simulácii, ktorú vytvorili naši predkovia, a táto energia tu je, takže tie nové upgrady, tie obvody, to nové vedomie nám dovolia, aby sme mali jasný zámer, aby sme boli sústredení a aby sme zostali v tých kolejniciach toho oslobodenia sa. Tá sloboda. Vodnár je o tom, aby bol oslobodzujúci pre iných. Aby robil veci, ktoré bežne nie sú zvykom. Ja len chcem povedať to, že ak máte víziu, ak máte svoje dary, ak máte svoje schopnosti, najideálnejšie by bolo, ak by po celom svete sa zrazu zobudilo toto množstvo našich hviezdičiek, ľudí, ktorí by pripomínali šamanov, Ježišov, Allahov a akýchkoľvek svätých. To by pozdvihlo tú celú energiu. Takže tým víziám vašim darom dajte jasný zámer, na čo ich chcete používať. A keďže sa blíži obdobie adventu, odpočívajte, lenošte, doprajte si zábal do deky, proste sa zabalte do dečky a nič nerobte. Meditujte a rozjímajte. Aj to je spirituálne. Aj vaše spirituálne telo potrebuje odpočinúť. Ďakujem.